Zdravím všetkých. Vlastne poprvé dobrý večer. Trošku som si dal na čas s nahrávaním a vidím, že je 12:30, ale je to zrejme tak v poriadku. Vítajte v nahrávaní, vysielaní, možno povedzme, že aj také prednáške, ktorá sa nazýva Cesta do hlbín mysle. Je to vlastne pre mňa, vlastne aj pre vás taký úvod do celej problematiky, povedzme, coachingu spojeného s typológiou a hlavne typológie samotnej, pretože myslím, že na Slovensku málo ľudí vo všeobecnosti rozpráva o typológii a myslím si, že je to dôležitá téma na diskusiu a takisto v kontexte coachingu, respektíve ako tieto dve zaujímavé témy prepojiť. Má to také tri hlavné časti. Popísal by som to ako moja cesta ku typológii a coachingu, potom história jungovej analytickej psychológie alebo teda typológie a nejaká taká základná teória a zároveň praktické rady, ktoré vieme ako témy postupne otvárať, respektíve ktorých sa budeme dotýkať. V niektorých veciach budem stručný, toto považujte za taký veľmi zvysoká pohľad, ale zároveň taký hlboký ponor a zároveň vás to tak vyťahne naspäť, pretože treba ísť z pohľadu zhora, zároveň treba sa pozrieť na najdrobnejšie veci, ktoré v tomto existujú a to treba potom do širšieho kontextu diskutovať. Asi vám tu bude na moje pergoly klopkať budú klopkať kvapky, ale snáď to nevadí. Dobre teda. Takže poďme rovno začať. Čo je teda typológia, aká je moja cesta ku nej a ku coachingu? Možno ešte predtým niečo málo o mne. Ja som teda Erik Danko, som coach a v rámci svojej coachovacej praxe používam typológiu, tak to už teda viete. V rámci coachingu používam rôzne nástroje, rôzne smery, takisto povedzme formu mentoringu, formu tréningu, ale si môžeme potom popísať, aké sú v tom rozdiely, aby sme pochopili dve základné veci, aký rozdiel medzi coachingom a medzi, povedzme, že typológiou alebo psychológiou. Coaching je vyslovene o sprevádzaní klienta jeho individuálnej cesty. Coach nenarúša mentálny konštrukt svojho klienta. Coach vyslovene len nabáda, sprevádza, pomáha nájsť klientovo riešenie na základe jeho zdrojov. Typológia je forma psychoanalýzy, vlastne to hĺbková analytická psychológia, na základe ktorej si viete zanalizovať ľudskú myseľ, ľudskú dušu. A ja vlastne tieto dve veci prepájam najmä v kontexte, aby som teda lepšie vedel porozumieť klientovi, aby som mu vedel poskytnúť komplexnejšiu službu. Zároveň častokrát sa s klientmi dostaneme do štádia, kedy potrebuje extra dáta, extra informácie, povedzme, že nejakú formu rady. Ja to väčšinou robím tak, že poviem mu, podhalím mu, čo sa deje na pozadí toho, v akej situácii sa deje, aké to môže prinášať následky alebo rôzne situácie do jeho života a už potom na ňom, ako s tým pracuje. Takže je to taká forma ruka v ruke a myslím si, že je to veľmi benefitné priamo rozprávať takto, ako využiť coaching spolu s typológiou. Ako som sa ja k tomuto vlastne dostal? Rozmýšľam, čo bolo skôr. Skôr bola typológia, tam by sme mohli začať. Možno taký trošku širší kontext. Ja som chcel hneď po strednej škole ísť študovať kognitívnu vedu. To je vlastne taká zaujímavá interdisciplinárny vedný odbor, na ktorý som sa ale nedostal. Nebol som na to dostatočne kvalifikovaný a
tak som hľadal alternatívy, ako si to nejakým spôsobom vykompenzovať a popri tom som vlastne objavoval rôzne formy psychológie, rôzne formy sebapoznania, pretože ako každý jeden človek, mladý, možno v tomto by som povedal najmä mladý muž, človek chce hľadať svoj smer, svoj povedzme nejaký životný údel, svoju misiu. Možno preto v tomto kontexte muž, lebo myslím, že najmä pre môj typ to platí v mužskom vydaní, že k týmto veciam prichádzame oveľa, oveľa skôr ako možno ktokoľvek iný. A bolo to teda pre mňa nesmierne dôležité. V prvom rade najprv sa teraz poznať a potom postupne objavovať, na čo je vlastne ten môj typ osobnosti vhodný, s čím pracovať. To samozrejme človek tuší nejako od začiatku, keď tieto veci hľadá. A tým pádom som postupne objavil MBTI, to je vlastne taká forma, tu si aj spomenieme, interpretácia analytickej psychológie. A zároveň potom som našiel kognitívne funkcie a potom som našiel C.S. Josepha, kto pozná trošku typológiu. Myslím, že všetci vieme, o koho sa jedná. Je to vlastne firma, je to človek, ktorý robí momentálne najväčšiu, alebo teda jednu z najväčších osviet typológií. Robia rôzne systémy, rôzne kurzy, ktoré ľuďom pomáhajú tieto veci chápať a uchopovať. A myslím si, že svoju prácu robia veľmi dobre. A aj moja prax je nimi veľmi inšpirovaná. Zároveň druhá vetva, ako som sa dostal ku coachingu, človek veľmi rýchlo príde na to, že dávanie rád je super, ale to zachádza, ako som spomínal, do mentoringu a to často práve príde k tomu, že človek nemá, povedzme, že nejakú vešteckú guľu, alebo tak správne to nejako povedať. Jednoducho viac mi vyhovuje prístup ľudí vysprevádzať a priviesť ich ku ich cieľu a najmä, aby to oni mali v sebe ujasnené, než automaticky a hneď podať radu, podať nejakú konzultáciu a snažiť sa ľuďom vyriešiť ich problém. Jednak je to prenesenie odpovednosti na toho druhého, ten človek sa vlastne spolieha ako na kouča a na vlastne ako na pomocnú profesiu. Naopak pomáhate mu byť čo najsilnejší a veľmi ho to posilňuje. Preto si myslím, a teda preto ja som našiel v tomto smere coaching, pretože toto presne všetko spĺňa. A kto zažil coaching, vie, že coach nekafre do kapusty. Na druhú stranu, coachovacie otázky sú častokrát veľmi na kosť, sú častokrát znejú, ako by človek nemal dôvtip. Na druhú stranu je to, ako by sa vás pýtalo dieťa, ale nepýta sa prečo, pýta sa, čím to je, čo je za tým, ako, kedy a tak ďalej. Takže asi takto som sa k tomu dostal ja. A zároveň som bol ja koučovaný mnohokrát a videl som teda, že je to niečo, čomu sa chcem ja venovať. Čo vlastne týmto človek získa, čo tým vie dosiahnuť, ak to jednak ovláda, alebo ak je koučovaný. Toto sú veľmi dobré otázky. V prvom rade musím povedať, že poznanie samého seba, to znamená, aké sú moje mentálne potreby, aké sú moje záujmy, na čo som vhodný, na čo vhodný nie som a čo môžem od seba očakávať. Niekomu príde, že toto je automatické, že to človek hneď vie sám o sebe, ale ono častokrát táto introspektíva a toto seba poznanie zo svojej prvej osoby je, ako by ste sa snažili pozorovať súhvezdie a vy ste na jednej z tých hviezd, z ktorej sa to súhvezdie nachádza. Takže ten váš pohľad je veľmi skreslený.
A ja som si myslel, že práve toto sa u mňa deje. Zároveň ja som zo špecifickej skupiny typov, čo sú veľmi externí a častokrát si neuvedomujú alebo nemajú toľko priestoru v psyche na to, aby registrovali, kto sú, svoju minulosť a svoje hodnoty. Uprednostňujú práve ten externý svet. Takže toto si myslím, že mne osobne veľmi pomohlo a dal mi to ako taký odrazový mostík. Takže určite poprvé seba poznanie. Zároveň človek oveľa lepšie popíše nielen svoje silné stránky, ale hlavne tie svoje slabé stránky, ktoré človeka jednoducho prirodzene robia chybným a porozumie tomu, v čom má prednosti a v čom má zadnosti. A tieto práve reprezentujú konkrétne kognitívne funkcie, ktoré si popíšeme, ale toto je určite jeden z pilierov, ktorý je v tomto kontexte veľmi dôležitý. Potom tu máme ďalší bod, budem sa trošku odrážať z tejto prezentácie, ktorú sme mali na jednom vysielaní. Viem pristupovať k manipulácii svojho okolia. Teraz vnímame manipuláciu v neutrálnom slova zmysle. Viem, ako mám interagovať s druhým človekom, keď viem, aký je typ človeka. Keď viem, čo od neho môžem čakať. Keď viem, ako sa ho môžem veci pýtať tak, aby ich lepšie pochopil. Jednoducho ušetrí to mnoho času, mnoho nervov. Je to jednoducho pragmaticky povedané efektívnejšie. A keď by sme zobrali manipuláciu v tom negatívnom slova zmysle, že teda chcem niečo od niekoho dostať a podobne, tak takisto vieme sa oveľa lepšie brániť proti manipulácii a potenciálne vieme sami v prípade nutnosti, v prípade potreby manipulovať. Čo znamená, nemusí to byť hneď, že manipulujem niekoho, aby mi dal peniaze alebo niečo také. Skôr ide o to, aby napríklad ja ako coach, respektíve asi skôr v tej forme mentora alebo tréningu, privediem toho človeka do nejakého bodu, aby si tú situáciu zažil alebo aby si to uvedomil. Je to forma manipulácie, ale je to skôr tá neutrálna alebo pozitívna. Ak by sme to zobrali v negatívnom kontexte, tak áno. Je to kľúč k ľudskej mysli, je to kľúč k ľudskej duši. Na druhú stranu, čokoľvek môže slúžiť pre dobro aj pre zlo. Keď si možno zoberieme taký nôž, môžeme ním krájať jedlo, môžeme ním zabiť človeka. Nie je zlý ten nástroj, zlý. Nie je nebezpečný ten nástroj, je nebezpečný ten, kto ho používa, potenciálne. Takže to by som zhrnul ako ďalšiu časť. A potom samozrejme poznanie druhých, výber kariéry, osobnostný rast, romantické vzťahy, pracovné vzťahy, jednoducho čokoľvek, čo si človek spomenie, keď je v tom ľudský aspekt, tak je typológia neskutočne užitočná. Pretože napríklad ja som robil mapovanie duše našej firmy, v ktorej pracujem a dalo nám to odpovede na veľmi zaujímavé, povedzme, že aj kľúčové otázky. Robil som takisto mapovanie interného tímu, vlastne keď máte dušu firmy pred sebou, akí kolegovia sú k nej povedzme kompatibilní. A to je veľmi takisto užitočná ďalšia vrstva informácií, s ktorými potom môžete vy operovať ako človek, ktorý s tou firmou interaguje alebo v tej firme pracuje. Takisto, už keď máte svojho partnera alebo partnerku, viete, s kým máte dočinenia, čo od neho môžete čakať, čo od neho nemôžete čakať a potenciálne tomu tak bude do konca života. A vtedy si môžete v ďalšej vrstve odpovedať, či s tým človekom chcete alebo nechcete byť, čo je podľa mňa úplne super. Ďalšia téma, rodičovanie detí alebo rodičovanie dospelých. Ako vychovať deti, keď ste vy konkrétny typ osobnosti a keď je to dieťa konkrétny typ osobnosti, ako ste kompatibilní alebo nekompatibilní. Takéto veci plodia mnoho tráv, ktoré potom tie deti musia rozchodiť v dospelosti. V tom lepšom prípade, v tom horšom prípade
sa tým nechajú udusiť a jednoducho ťaha sa to s nimi celý život. Takže ľudské poznanie sa pomocou typológie vzájomných vzťahov radikálne zvyšuje. A dá sa to určite aj zmerať, ale vieme to minimálne z rôznych pozorovaní povedať. Takže asi toľko k úvodu. Tu som čiastočne naznačil, že nevedel som úplne povedať, na čo, alebo teda ja som to videl tak, že videl som príliš mnoho možností, ktorými môžem ísť a nevedel som, s ktorou budem dlhodobo spokojný. A toto mi vlastne odpovedalo, že vlastne na čo som ja vlastne vhodný, na aký druh práce, doslova povedané. A takisto som si uvedomil, že vlastne na bežnej škole vlastne človeka, alebo teda detí vôbec nie sú vzdelávané v týchto smeroch. Ako sa poznať, čo sú vlastne moje potreby, ako si ich naplniť. Je to veľmi zaujímavé a fascinujúce pre mňa, že na školách jednoducho sa takéto témy nepreberajú. A je to určite rozhodná škoda a plodí to veľmi veľa zbytočnej bolesti. Asi tak by som to povedal. Čiže stretol som sa s MBTI, sú to také klasické štvorpísmenkové testy a to ma teda naviedlo. Typológiu to už sme spomínali. No a čo je to vlastne typológia? Poďme si to teda povedať v jednoduchosti, aby sme si to vedeli ešte lepšie predstaviť. Hĺbková analytická psychológia alebo Jungová analytická psychológia je odvetvie psychoanalýzy, ktoré teda založil Carl Gustav Jung. Máme tam rôzne teórie, ktoré hovoria presnejšie, čo to je. Aby ste si to predstavili, toto je vlastne práca jedného neurovedca, volá sa pán Dario Nardi, určite si pozrite jeho prácu. On vymyslel taký stroj, takú formu mapovania ľudského mozgu. Rozdielil tie mozgy na regióny. V tých regiónoch sa odohrávajú určité kognitívne procesy, ako napríklad, toto síce nenájdeme, ale napríklad úplne v jednoduchosti, ak by sme to povedali, táto časť je zodpovedná za organizáciu dát a za povedzme nejaké postupy. Táto časť mysle, to sú zrkadlové neuróny, čo znamená, že to je zodpovedné za to, tento región je zodpovedný za ľudské učenie. Alebo tento región, v ňom sa deje nejaká lojalita človeka, alebo tam si ukladá minulosť. Jednoducho zmapoval tieto regióny, za ktoré kognitívne funkcie sú zodpovedné a vlastne na základe toho, ktoré regióny má ten mozog, tá ľudská psyché preferenciu používať. Na základe toho určil, o ktoré archetypy sa potom jedná. Čo znamená teda, že archetyp je preferencia používania týchto regiónov v ľudskej mysli, týchto kognitívnych procesov a kognitívnych funkcií, ako si povieme ďalej. Takže aby sme pán Jung to poňal v symboloch, ale tie symboly sú teda nejaké ego, nejaké podvedomie, anima, animus, nejaké nevedomie, kolektívne nevedomie. Keď to pojmeme takto konkrétnejšie, alebo ako to povedať, tak práve hovoríme, sú to preferencie používania určitých regiónov v mozgu a preferencie používania kognitívnych procesov. Takže týmto sa zaoberá analytická psychológia. Aby sme asi mali. A tu ešte dôležité spomenúť, mnoho ľudí vlastne hovorí, že
analytická, alebo teda, že archetypy, alebo teda typológia človeka, snáď všetkým to príde, že ale nevieme zaškatulkovať ľudí do 16 typov, sme oveľa rôznorodejší, každý sme iný. A áno, toto je zároveň takisto pravda. Všetci sme iní, všetci sme úplne jedinečná ľudská bytosť, pretože naša psyche sa neskladá len z tohto jedného krúžku, čo je tuto napísané, pomenované ako nature, ako ľudská prirodzenosť, čo je tá stránka psyche. Naša ľudská bytosť sa takisto skladá z toho, čo sme zažili, z našej nejakej výchovy. Skladá sa z našich okolností, z nášho kontextu, tam, kde sa nachádzame, v akom, povedzme, prostredí, našom časovom pásme a podobne. A takisto sa skladá zo systému presvedčenia, zo systému hodnot, čo znamená, inak rozmýšľa kresťan, inak rozmýšľa moslim, inak rozmýšľa buddhista, a to vlastne formuje jeho psyché, formuje jeho, povedzme, túto formu integrity. Takže áno, keď sem pridáme tieto premenné, ale keď si povieme bližšie, existujú rôzne poddruhy typov na základe toho, ako sú vychované, takže každá jedna ľudská bytosť je úplne jedinečná. Na druhú stranu, ľudská myseľ je reprodukovaná a je následuje rôzne procesy, ktoré sú pravidelné a ktoré sú systematické a vieme ich veľmi jasne popísať. Ak by tomu tak nebolo, naša myseľ by bola oveľa, oveľa chaotickejšia a nevedeli by sme určiť tak exaktne rôzne vzorce správania, ktoré momentálne dokážeme určiť. Takže toľko k tomuto. Poďme na nejakú stručnú históriu. Čiže nie je toto nejaká... Nie je to téma, ktorú by sme rozoberali len v týchto časoch. Siaha to ďaleko do histórie, už začiať napríklad takého Hippokrata, kedy on začal deliť spoločnosť na rôzne temperamenty, typu sanguinic, choleric, melancholic, phlegmatic a začali deliť vlastne ľudí na základe rôznych typov správania. Tam práve prechádzame ďalšiu zmienku práve od Grékov a táto pochádza konkrétne od Plata z jeho knihy a práce Republika, kedy on začal deliť spoločnosť do 4, môžeme ich nazvať kast. Tieto kasty sa volajú ochrancovia, umelci, intelektuáli, idealisti, čo v preklade znamená, môžeme tu vlastne spomenúť ďalšieho pána Kirsiho. Znamená to typické správanie podľa toho, ako vnímate svet a na základe toho, ako máte už konkrétne tzv. Interaktívne štýly. A teda ochrancovia sú ľudia, ktorí udržujú spoločnosť, ktorí sú systematickí a ktorí sa starajú o chod spoločnosti. Umelci sú naopak založení na slobode, na tvorbe a na tom, aby tam to môžeme uzavrieť. Podstatné je, že sú založení na tom, aby vedeli fungovať slobodne. A sú senzory. Intelektuáli sa zaoberajú povedzme nejakým technologickým rozvojom alebo povedzme takým myšlienkovým rozvojom a idealisti od slova idea, od slova myšlienka, tí sa zaoberajú konceptmi, povedzme tým, ako ľudstvo napreduje dopredu a povedzme nejakou otázkou ľudskej morálky. Takže takéto je povedzme to základné prvé jednoduché delenie. V určitom momente
prichádza prvá zmienka o analytickej psychológii ako takej, teda v disciplínach rôznych psychoterapeutov a práve táto forma psychoanalýzy pochádza od pánov Sigmunda Freuda a Karla Gustava Junga, pretože obidvaja sú akoby vynálezcovia, alebo teda objavitelia tohto smeru, zakladatelia tohto smeru. V tom smere sa ale rozchádzajú. Carl Gustav Jung vo svojej psychiatrickej praxi zakladá už samostatnú vednú disciplínu, ktorá už nesie názov analytická psychológia alebo Jungová analytická psychológia. Máme tu koncepty ako kolektívne nevedomie, kognitívne funkcie, alebo teda kognitívne zmysly, on to tak nazýval. A máme takisto túto prvú zmienku o nevedomí a o tieni. V jednoduchosti povedané sú kognitívne funkcie zdrojový kód našej mysle. Zdravím opäť všetkých. Máme tu takýto plynulý skok, nakoľko som nahrávanie prerušil a pokračujem v úplne iný čas. Ale to vôbec nevadí. Pokračujeme vlastne v koncepte kognitívnych funkcií. A teda, ako sme spomínali naposledy, kognitívne funkcie sú zdrojový kód našej mysle. Ak si to úplne predstavíte, ak by ste mysel zredukovali na úplne najdrobnejšie čiastočky, tak vám z nich výjdu kognitívne funkcie. Takže to sú tie jednotlivé dieliky, ktoré operujú v našej mysli. Oni na seba nejako naväzujú, oni majú za sebou nejakú logiku a to potom tvorí našu mysel, to tvorí náš konkrétny archetyp, alebo v preklade preferenciu používania týchto funkcií za každý jeden archetyp. Čiže ak by sme si to zobrali, toto presne vidíme, tento konkrétny archetyp ISTJ alebo ISTJ, ten má preferenciu používania, tie tmavé sú najčastejšie, tie sivé sú také stredne časté a tie biele sú najmenej. Takže tu presne vidíme, ktoré konkrétne kognitívne funkcie používa, alebo teda kognitívne procesy. Tie časti mysle používa a tým je ten archetyp typický, respektíve tým je tá mysel typická používaním tých konkrétnych regiónov, tých konkrétnych funkcií. Prečo kognitívne funkcie, prečo procesy? V niečom to je symbolika, v niečom to je, povedzme, používanie toho mozgu. Avšak ak by sme to dali dokopy, tá jedna konkrétna kognitívna funkcia akoby zahrňa tých procesov viacej. Takže tam si to môžeme zjednodušiť takto. Nemusíme vedieť presne, o aké tieto procesy a regióny sa jedná. Zjednodušíme si to v tej retorike, v tej reči, v tom, ako tá myseľ funguje, ak si to budeme prekladať do kognitívnych funkcií. Takže poďme si ich vysvetliť a povedať, čo tu tie kognitívne funkcie vlastne sú. Ešte by to bolo oveľa jednoduchšie, ak by sme mali nejaké obrázky a vizuály, nielen texty. Bohužiaľ mi tie obrázky nenačítava systém, takže povieme si to len takto v jednoduchosti slovne. A teda kognitívnych funkcií máme 8, alebo teda zatiaľ toľko ich máme objavených. Možno ich je viacej, možno ich je menej, pravdepodobne nie, uvidíme. Ale delia sa na 4 vnímajúce a 4 posudzujúce. Čo znamená vnímajúce, posudzujúce? Vnímajúce sú tie, ktoré prinášajú informácie, alebo oni sú to, ako tie informácie prídu do mysle a potom posudzujúce tie informácie nejakým spôsobom posudzujú. A za každým sa delia na introvertné a extravertné. Introvertné znamená, že sa primárne deje vnútri v človeku, tým pádom sú také introspektívne, a extravertné jednoducho potrebujú extra tú funkciu na to, aby vedeli existovať. Čiže ak by sme to dali do príkladu, napríklad máme introvertnú a extravertnú intuíciu. Introvertná intuícia je v preklade moja budúcnosť, to, čo ja chcem,
extravertná sú budúcnosti ostatných. Takže tá extravertná je jednoducho externá, tá introvertná je vnútorná, zameraná na jednotlivca. Čiže taký úvod do kognitívnych funkcií, je to téma na hodiny, ale pre nejaký taký pohľad z ďaleka a z vrchu. A teda vnímajúce funkcie sa potom delia na intuíciu a na vnímanie zmyslami. Intuícia sa delí opäť na introvertnú a na extrovertnú, zmysly takisto na extravertné a introvertné. A keď pôjdeme ešte bližšie, tak každá tá funkcia je niečím typická. Napríklad teda máme extravertnú a introvertnú intuíciu. Extravertná intuícia, to ako som už spomínal, to je to, čo chcú ostatní, alebo to je to práve kolektívne nevedomie, to je vlastne metafyzika, to sú následky, je to element vody, takže je vlastne nezničiteľná, vždycky sa vráti. Je to taká špirála, ktorá sa takto zväčšuje do takého lieviku a je to zároveň taká brokovnica, že vlastne kto je používateľ extrovertnej intuície, ten vidí to, čo chcú ostatní, ten vidí následky pre ostatných, ale zároveň je to taká, tým, že vidia tých následkov veľa, tak je to taká krátkodobejšia vízia, takto by sme to mohli označiť. Takže je to skôr taká brokovnica, viacero výstrelov, ale do krátkej vzdialenosti. Čiže to je pre predstavu jedna konkrétna funkcia. Ako funguje, bude lepšie, keď si vysvetlíme pri kognitívnej osi. Alebo jednoducho ďalej, keď pôjdeme. Potom je tu introvertná intuícia a to je vlastne sila vôle. Je to, čo chce jednotlivec, jeho dlhodobý náhľad do jeho budúcnosti, čiže tí, čo používajú introvertnú intuíciu, tí presne vedia, alebo teda tí majú tú uvedomovosť, kam chcú ísť, je to taký procesor všetkých tých možností, ktoré existujú. Je to zároveň element ohňa, je to vášeň jednotlivca. Vždycky to reprezentuje viacej toho, čo človek, alebo teda viacej tých nejakých konkrétnych procesov. A zároveň je to taká špirála opačne. Vlastne ona začína tak zo široka, ale ona sa tak postupne zužuje do jedného miesta. Takže tí, čo používateľia extravertnej intuície, vedia, čo chcú ostatní, pričom majú menej priestoru na to, čo chcú oni. Tí, čo sú používateľia introvertnej intuície, vedia, čo chcú oni sami, ale nevedia, alebo teda majú menej priestoru na to, aby vedeli to, čo ostatní. Aby mali tú uvedomovosť, čo chcú ostatní v základe. Potom je tu extravertné vnímanie zmyslami a introvertné vnímanie zmyslami. Oni sú vzájomne poprepájané, to si povieme niekedy, inokedy, ale teda extravertné vnímanie zmyslami, to je potom vnímanie reality, to, čo je pred vami, je to element vetra, takže je to také niečo prchavé, niečo mizivé, je to tu na chvíľočku a hneď to zase zmizne. Je to zároveň uvedomovosť mechaniky, uvedomovosť fyziky, čo ako funguje. Keď toto posuniem tu, vlastne tak toto ovplyvní ten dielik, ten motor, tú nejakú mechaniku. Je to uvedomovosť komfortu ostatných a to je myslím, že je také najdôležitejšie si uvedomiť, že akoby introvertný senzor si uvedomuje, čo je v jeho komfortnej zóne, extravertný senzor si uvedomuje to, čo je v komfortnej zóne pre ostatných. On sám akoby má malú, alebo si ešte nevedomuje svoju komfortnú zónu, introvertní senzory si komfortnú zónu uvedomujú. Takže to je taký základný a zásadný rozdiel. A ďalej, čo je teda introvertné vnímanie zmyslami. A to, ako som naznačil, je teda extravertní senzory vnímajú akoby zmysly externe. Vedia si predstaviť, ako sa cíti ten človek pred nimi, pričom až tak ich nezaujíma, ako sa cítia oni sami, čo sa týka priestoru, čo sa týka nejakej polohy, sedu napríklad. A introvertných senzory tých primárne zaujíma, ako sa oni cítia, ako sa cítia ako sa cítia oni sami, povedzme, na gauči, ako sa cítia počas behu. Toto sú introvertní senzory, vnímajú svet z prvej osoby.
A je to zároveň uvedomelosť minulosti, je to zároveň lojalita voči niečomu, je to uvedomelosť komfortu, je to element zeme. Oni sú akoby taký hardware, že v sebe uchovávajú veľmi veľa, pričom extravertní senzory oni skôr uchovávajú v objektoch okolo seba. Oni majú skôr takú totemickú pamäť. Čiže toto sú vnímajúce funkcie, takto ich delíme. Povedzme, že toto je vstup, extravertná intuícia, to, čo je možné. Predstavme si, čo všetko je možné. To oni majú tú uvedomelosť. Introvertná intuícia to sprocesuje a vyberie z toho jednu ideálnu možnosť. Extravertné vnímanie zmyslami to privedie do reality a introvertné vnímanie zmyslami si to zapamätá alebo ono získava tú skúsenosť. Takže akoby zaujímavé povedané tá mechanika toho, ako to funguje. A to je akoby uzavretá slúčka, že vlastne za každým sa to opakuje v tomto poradí. Rovnako to funguje pri tých posudzujúcich funkciách a tu už vlastne ideme na to, ako tie rôzne dané veci posudzujeme. Čiže začíname s extravertným myslením, alebo teda posudzujúce funkcie sa delia na myslenie a na pocity. Myslenie je zmysle, či opäť introvertné alebo extravertné a pocity zároveň takisto, či sú extravertné alebo introvertné. Extravertné myslenie, to vlastne racionalita, to sú referencie, to sú dáta, to sú pravidlá. Títo ľudia majú svoje nejaké, povedzme, nastavenie mysle. Kto hovorí o nastavení mysle, je používateľ racionality. Kto hovorí, ten mi povedal toto, to sú racionálne ľudia. Čiže racionalita je akoby ovládanie verejnej mienky alebo uvedomenosť verejnej mienky, zároveň je to uvedomenosť rešpektu. Ak niekto hovorí o logike, čo je vlastne introvertné myslenie, tak to je taký ten procesor. Toto je pravda, toto je lož. Toto je pravda, toto je lož. True, false, napríklad pri programovaní. Je to zároveň dedukcia. Čiže taký rozdiel medzi extravertným myslením a medzi introvertným myslením. Extravertné, ako som hovoril, je teda racionalita, verejná mienka, to, čo si myslia ostatní. Introvertné myslenie je to, čo si myslím ja. Ja som sám akoby ten procesor, ja som sám ten, čo si udáva to svoje myslenie. A potom tu máme teda pocity, extravertné alebo introvertné. Extravertné pocity sú napríklad etika alebo extravertné pocity fungujú tak, človek si akoby uvedomí, že keď niečo spraví, aký pocit to vyvolá v tom človeku. Pričom jeho pocity na to nemá až taký priestor, alebo tie ho až tak nezaujímajú. Zároveň je to potenciálne také uvedomenie transakčnosti. Je to to, čo tomu druhému človeku pomôže a je to akoby takisto rozvoj toho druhého človeka z pohľadu jeho hodnôt, z pohľadu jednoducho z pohľadu rastu. Takže toto sú extravertné pocity. Je to zároveň práva empatia, že vlastne ten používateľ extravertných pocitov presne vie, ako sa cítia ostatní okolo neho, keď sa k nemu postavia, pričom až tak ho nezaujíma, alebo nemá až takú vedomosť, ako sa cíti on sám. Takže toto je práva definícia empatie. A potom tu máme introvertné pocity a zatím máme morálku, hodnoty jednotlivca, jeho pocity, jeho nálady. Introvertné pocity sú taká pocitová spätná väzba k nejakej veci. Že je to taký ten pravý pocit, že toto sa mi páči, toto sa mi nepáči. Je to také práve posúdenie niečoho. Takže používateľe introvertných pocitov presne vedia, ako sa cítia, akú majú náladu. Pravdepodobne sú aj náladoví, uvedomujú si svoju sebahodnotu. Používateľe extravertných pocitov zase vedia, ako sa cítia ostatní a zároveň majú tú uvedomelosť, keď niečo spravia, ako sa budú cítiť tí druhí. Takže v jednoduchosti to určite treba vysvetliť
na konkrétnejších príkladoch, ale tu máme teraz pohľad z diaľky, aby sme to vedeli trošku uchopiť. A takisto to funguje v tomto procese spätnej väzby, alebo teda, že je to nekončiaci proces, a teda extravertné myslenie sú dáta, introvertné myslenie procesuje tie dáta, extravertné pocity je výstup alebo výsledok, čiže keď niekto niečo spraví, ako sa ten druhý človek cíti, takže je to vlastne výstup toho, ako sa cíti. A introvertné pocity je spätná väzba toho pocitu, alebo teda spätná väzba, ako sa ten človek cíti na základe toho. A zároveň to nám rovno pokračuje opäť na extravertné myslenie. Takže je to stále takýto cyklus dokola. Potom tu máme zo pár takých zaujímavostí, napríklad, že keď si rozberieme kognitívne funkcie dopodrobná a keď usúdime teda, že napríklad na základe teda tvorby pána Nardyho archetypy skutočne existujú, preferencia používania regiónov skutočne existuje, tak môžeme povedať, že je to skutočný dôkaz toho, že naša myseľ je stvorená niečím. Naša myseľ sa v logickom a v pravidelnom prevedení kopíruje a za každým je replikovaná. Ak by tomu tak nebolo, je oveľa viacej chaotických myslí na svete. To, že je za tým logika, že je za tým mechanika, že je za tým systém, je presný dôkaz toho, že naša myseľ je vytvorená. Že je to jednoducho, de facto niekto nás stvoril. Takže toto je veľmi zaujímavá vec na zamyslenie a opäť bez toho, ak by to nebolo tak systematické, ak by za tým nebol nejaký systém, tak ľudia by boli oveľa chaotickejší. Pravdepodobne by ani neprežili. Pretože to sú všetko mechanizmy jednak na prežitie, ale jednak na rozvoj. Čiže to taká zaujímavosť. Potom tu máme teóriu 4 častí mysle. To opäť taký pohľad z vrchu. Ja by som vám k tomu ukázal takýto obrázok, že vlastne keď tie kognitívne funkcie majú je za tým opäť nejaká logika, keď tie kognitívne funkcie pospájame v tej logike, v akej fungujú, tak nám z toho vznikne konkrétny archetyp. Tu napríklad vidíme, toto je INFJ archetyp, to je môj typ, a vidíme tu presne v tej logike, akej vieme poskladať tie kognitívne funkcie a jeho psychoanalýza vyzerá takto. V jednej časti mysle, vlastne existujú 4, sa nachádzajú 4 konkrétne kognitívne funkcie, pričom vždycky sa odvádzajú z toho, z čoho je sformované tzv. Ego. Takže keď hovoríme o archetype INFJ alebo INFJ, hovoríme o jeho egu. Ego je v tomto prípade základná primárna časť mysle, je neutrálna, nie je na nej žiaden pozitívny ani negatívny privlastok, je to jednoducho časť mysle, ktorá sa formuje ako prvá a časť mysle, v ktorej trávime najviac svojho času. Od nej sa potom odvodzujú zvyšné časti mysle, napríklad podvedomie, nevedomie a superego. Toto sú 4 časti mysle, na ktorých stojí teória takisto tejto vedy. Podvedomie sa formuje tak, že vlastne je to opačné ego. A teda, keď vidíme túto logiku týchto funkcií, že prvá je introvertná intuícia, extrovertné pocity, introvertné myslenie, extrovertné vnímanie zmyslami, podvedomie je úplne opačné. Takže začína to extrovertným vnímaním zmyslov, introvertné myslenie, extrovertné pocity, introvertná intuícia. Nevedomie je opačná polarita tých funkcií. Takže nezačína tu introvertnou intuíciou nevedomie, ale začína tu extravertnou. Nepokračujeme extravertnými pocitmi, pokračujeme introvertnými. Nepokračujeme introvertným myslením, pokračujeme extravertným myslením a tak ďalej. Takže to je akoby opačná polarita a teda tieň tých funkcií. Preto sa nazýva táto časť mysle aj tieň. A potom tu máme superego. Je to akoby skrátka slova superfluous, čo znamená nadbytočné ego. A akoby toto je časť mysle, ktorá je najťažšie
zvládnutelná, najťažšie ovládateľná, na druhú stranu potenciálne má najviac sily. Ego je najčastejšie používaná, podvedomie je časť mysle, kde nájdeme radosť, ktorá je takisto silovo potenciálne, je potenciálne takisto veľmi silná a povedzme, že tam dokážeme straviť oveľa viacej času ako napríklad v superegu a nevyčerpá nás to až tak. A potom je tu teda nevedomie, tam nájdeme častokrát našu múdrosť, ale je to takisto veľmi temná časť mysle, no ale najtemnejšia je potom vlastne to superego. A prečo vlastne 4 časti mysle? Ako to môžeme vlastne v sebe rozpoznať? Všetci poznáme napríklad to, že rozhodujeme sa nad ničím a jedna časť mňa mi hovorí niečo, druhá časť mi hovorí niečo. Čiže je to nejaký napríklad anielik, je to nejaký čertík, medzi nimi diskutujem. Alebo keď ľudia hovoria, ja nie som 100% introvert, ja som extravertný introvert. Čo znamená de facto, áno, máte pravdu, pretože v každom z nás existujú dvaja introverti a dvaja extraverti. Popravde by sa to malo vyslovať. Čiže všetci, v každom z nás žijú dvaja introverti, dvaja extraverti. Na základe rôznych sociálnych situácií, ale vystupujeme v rôznych týchto roliach. Napríklad, keď som sám, alebo jeden na jedného, tak pravdepodobne to zo mňa vyťahuje moju introvertnú časť. Keď som v skupine 3+, už to zo mňa vyťahuje moje extravertné typy. Zároveň môžem toto používať vedome. Som pri niekom, viem, že chcem použiť moje podvedomie, tak používam svoje podvedomie. Povieme si potom aj, ako toto funguje v ďalších nejakých epizódach. Alebo viem, že teraz chcem dlhodobejšie používať svoje nevedomie, tak vedome ho používam viacej, je za tým takisto nejaká logika. Takže je to akoby taký biohacking, ale z pohľadu mentálnych nástrojov. A teda viem, ako fungujú napríklad, z pohľadu biohackera, viem, ako fungujú moje procesy v tele, vedome ich používam na to, aby som dosiahol napríklad čo najvyššiu produktivitu alebo nejaký výsledok. Toto funguje rovnako, viem, ako funguje moja myseľ, používam moje časti mysle a moje kognitívne funkcie tak, aby som dosiahol nejaký výsledok. Takže je to tiež veľmi zaujímavá vec. Ja pozriem, či skutočne nahrávam. Nahrávam, dobre. Bola škoda. Čiže toto je teória 4 častí mysle, na ktoré takisto stojí táto psychológia. A potom tu vlastne máme, a naberáme potom na komplexite. Akoby stále sme v tej chronológii, sme tu teda, ideme od starovekého Grécka po pána Kirsiho, po pána Junga, až po, tu síce nemám spomenutých tých autorov, ale kľudne si to potom pozrite. Je tu potom pani Linda Behrens, Mark Hunziker, John Beebe, Dario Nardi. Už sa tu dostávame potom do oveľa komplexnejších nástrojov, a teda napríklad interaktívne štýly, temperamenty. A to sú konkrétne interaktívne štýly, ktoré viete rozpoznať na základe komunikácie alebo na základe toho, ako k vám človek vystupuje. Viete to identifikovať, kto je pred vami. Na to existuje takýto jednoduchý nástroj od komunity C.S. Joseph, vlastne sa som nespomenul. C.S. Joseph je firma, zároveň je to osobnosť, ktorí vyvíjajú rôzne nástroje na to, aby sme vedeli tento typ vedy používať v bežnom živote. Tento nástroj sa volá TypeGrid, alebo neviem, ako by som to preložil. Je to jednoducho taký formulár, alebo taká mapka, ako sa vyznať v tom, keď s niekým interagujete, ako ho vlastne typnúť, alebo otypovať, alebo ako určiť jeho archetyp. Čiže tu je potom samozrejme treba vedieť, aké sú konkrétne interaktívne štýly. Napríklad, že viem, že ako sa prejavuje interaktívny štýl, keď je niekto priamy. Bude priamy, alebo je informatívny. Čiže viem, aký je medzi týmto rozdiel. Potom viem, čo znamená, či je iniciátor, alebo teda či iniciuje,
alebo či odpoveda na situácie. Napríklad toto je pravá definícia, pravý rozdiel medzi introvertom a extrovertom. Extroverti primárne iniciujú myšlienky, iniciujú situácie, nečakajú, idú za človekom alebo vytvárajú situáciu. Introverti odpovedajú na situáciu, čakajú, kým niekto príde, alebo vedome si povedia, odpoviem, alebo na toto neodpoviem. Čiže napríklad tie odpovede sú samozrejme rôzne. Napríklad introvertná intuícia, keďže je to introvertná funkcia, odpovedá na niečo a teda extravertná intuícia iniciuje, ukáže mi rôzne spektrum udalostí alebo scenárov, ktoré sa môžu udiať, ale tá introvertná intuícia sa rozhodne, ktorú situáciu si vyberie a ktorou pôjde. Alebo extravertné myslenie mi ukáže najrôznejšie dáta, ktoré existujú. Introvertné myslenie ich sprocesuje a odpovie vlastne, alebo teda odfiltruje, čo je pravda a čo je lož. Alebo extravertné pocity mi dajú nejaké spektrum pocitov, alebo mi jednoducho dajú nejaký výstup, to sa trošku ťažšie opisuje, tie extravertné pocity. To je trošku ťažšia funkcia na pochopenie. A vlastne introvertné pocity, tie mi zase dajú spätnú väzbu, ako sa človek cíti. A ešte teda posledné, extravertné vnímanie zmyslami, tie mi dajú nejakú skúsenosť, tie mi dajú doslova mi chcú priniesť skúsenosť, alebo teda extravertní senzory vystupujú pred druhými, majú pred nimi jednoducho nejakú ukážku, niečo im ukazujú a introvertné vnímanie zmyslami im povie, ako sa v tom cítia. Je to akoby taká spätná väzba, ale ako sa cítia fyzicky v tom. Je to spätná väzba pre telo. Alebo teda pre zmysly. Čiže takto to nejako funguje. Ak by sme si teraz zobrali nejakého človeka a on by nám dal zo pár výpovedí, tak my vieme presne každú jednu jeho výpoveď preložiť do nejakej kognitívnej funkcie alebo do interaktívneho štýlu, alebo napríklad do temperamentov, to sme si ešte nehovorili. Temperamenty sú akoby také rôzne kasty, alebo také rôzne, ako by sme preložili slovíčko house, rody napríklad. Že vlastne je rod ochrancov, je rod umelcov, je rod intelektuálov, je rod idealistov. Ochrancovia sú skôr takí, tí, čo udržujú niečo, či už udržujú povedzme nejaký poriadok alebo nejaké hodnoty. Umelci, tí sú orientovaní na slobodné vyjadrenie a na nejakú tvorbu, povedzme. Intelektuáli sú založení napríklad na budovanie či už technológií, či už systémov, jednoducho taký pravý, pragmatický zmysel ich nejakej tiež tvorby, alebo ako to povedať. A idealisti od slova idea, od slova myšlienka, tí sú zameraní na spoločnosť, na tvorbu spoločnosti. Máme tu samozrejme popísané ich nejaké konkrétne typické správania, čiže napríklad ochrancovia a umelci sú konkrétni, čiže oni žijú tu a teraz. A napríklad intelektuáli a idealisti, tí žijú skôr v tom abstraktnom svete, že čo ak. Potom to má napríklad systematické správanie, čiže vymyslím si za každou vecou nejaký systém, aby som dostal nejaký požadovaný výsledok, alebo tu máme potom zaujímavé správanie, buď vytváram nejaké win-win situácie, alebo jednoducho čokoľvek robím preto, aby bol ten záujem môj povýšený, to, čo chcem, alebo to, čo je jednoducho v mojom záujme. A potom je to vlastne správanie za tým, za skupinu, alebo je to správanie za jednotlivca, alebo také práve pragmatické, to, čo dáva zmysel, to, čo funguje. Tiež sú za tým rôzne vysvetlenia, ako to funguje. Tuto mám len taký pohľad z vrchu. Čo som teda chcel povedať je, že koľkoľvek počúvame, vieme preložiť jeho výpovede do kognitívnych funkcií, do interaktívnych štýlov, do temperamentov a na základe toho vieme povedať, aha, tak tento typ človeka je INTJ. A ak vieme, že ten typ človeka je INTJ, alebo keď to povieme INFJ, keďže tu máme takýto konkrétny príklad, INFJ, tak vieme jeho 4 časti mysle, vieme jeho ego, podvedomie, nevedomie, superego. Vieme napríklad
aké sú jeho mentálne potreby, čo tento človek pravdepodobne chce, kde nájde svoje nejaké uspokojenie. Zároveň vieme aj jeho nedostatky, vieme jeho chyby a vieme jednoducho, s kým máme dočinenie. A toto je veľmi jednoduchý proces. Samozrejme, chce to nejaký cvik, ale dá sa to zistiť v minútach. Dá sa to zistiť dokonca niekedy v sekundách, aký je ten druhý typ. A vieme, ako sa s ním správať, aby sme buď s ním dosiahli nejaký konsenzus, alebo vieme, ako sa k nemu správať, aby sme dokonca, áno, existuje aj také niečo, ako s takým človekom manipulovať. Buď v pozitívnom slova zmysle, alebo v negatívnom. Takže to pre predstavu, ako takéto niečo funguje. A potom je tu ešte taký ďalšia zaujímavá vec, to už je trošičku ďalej, ale vlastne tie funkcie majú aj svoju intenzitu alebo kognitívne miesta, sa tomu môže povedať. Ako idú takto postupne z hora dole, tak podľa toho sa vlastne aj nazývajú, tak v takej intenzite v tom konkrétnom type aj prebývajú. Takže napríklad, ak máme prvú funkciu introvertnú intuíciu, tú intenzitu nazývame ako funkcia hrdina. A teda, že je najsilnejšia, alebo teda, že je najprítomnejšia. Keby sme si to preložili napríklad do obrážtekov za sekundu, tak toto je 100 obrážtekov za sekundu. Alebo teda toto je intenzita 100 za sekundu. Druhá funkcia je tzv. Rodič. Táto funkcia je 75 obrážtekov za sekundu, alebo intenzita je 75 za sekundu. Ďalej máme dieťa, čo je 50 za sekundu. Ďalej máme nemluvňa, čo je 25 za sekundu. A tak ďalej, až ideme ku zvyšným funkciám. A oni sú za každým k sebe typické v nejakým správaním. Hrdina je napríklad hrdina alebo bojovník, bude to niečo, čo je absolútne nad nami, čo nás absolútne ovláda, alebo to vedome vieme používať tak. Hrdina je najprítomnejšia, potenciálne najviac nás táto funkcia ovláda, potenciálne je nevyčerpateľná, a na druhú stranu môže to byť hrdina, že jednoducho nie je to zmysluplné používanie tej sily. Takže vždycky má svoje nejaké pre alebo proti. Potom je tu rodič. Rodič zase je, bude to, povedzme, že dospelý rodič alebo nedospelý rodič. To je zase v tomto prípade najkonzistentnejšia funkcia v celom egu, že vlastne mala by byť najzodpovednejšia. Potom je tu dieťa, všetci sme počuli, alebo teda veľa z nás určite počulo, že existuje nejaké naše vnútorné dieťa, tak presne to je táto funkcia. A táto napríklad u mňa je logika. Takže je to akoby číra logika. Je to to, čo si ja myslím, potreba takéhoto dieťaťa napríklad byť vypočutý. Iná môže byť pochválený, iná môže byť chcený. Takže byť vypočutý. No, to som vlastne spomínal. Takže všetky tieto funkcie majú svoje konkrétne typické správanie. Ešte by som, čo je medzi nimi dôležité povedal, je, že vlastne ako prechádzame z jednej časti do druhej, napríklad z ega do podvedomia, z ega do nevedomia a podobne. Máme tu konkrétne 4 kognitívne brány. A síce hrdina funkcia je brána do ega, nemluvňa je brána do podvedomia, nepriateľ alebo priateľ je brána do nevedomia a démon je brána do superega. Pričom táto funkcia je zdroj strachu. Všetci to dobre poznáme, že keď sme deti, nemáme strachy. Sme v tej časti mysle, ktorá nám robí najväčšiu radosť. Keď príde dospelosť, strachy prídu a akoby častokrát nám k dosiahnutiu radosti bráni strach. A síce je to presne popísané to, keď sa bojíme spraviť akoby ten prechod, ktorý je náročný do podvedomia. Napríklad toto je to u mňa vystupovanie pred druhými. Je to náročné a veľmi to človeka vyčerpáva. Na druhú stranu, čím viacej má človek cviku, tým viac je skúsenejší v tom celom, čo robí. Takže
To je napríklad to, čo ja robím teraz. Kedysi by to bolo pre mňa extrémne vyčerpávajúce a doteraz aj je, ale čím viacej to robím, tým menej ma to vyčerpáva. Takže je to akoby taký sval. Ďalej je tu táto funkcia nepriateľ a síce to znamená, že je to taká obava. Je to za každým, keď človek príde do nejakých obáv, alebo nie do strachu, ale obava je najsprávnejšie slovo, tak pravdepodobne prechádza do nevedomia. A potom je tu démon. To slovo hovorí za svoje. Démon je to, čo buď doslova človek na sebe alebo v sebe nenávidí, alebo niečo, čo ho absolútne nezaujíma. Čiže napríklad u mňa sa toto môže prejavovať, keď si pozrieme napríklad toto, čo reprezentujú introvertné zmysly, introvertné vnímanie zmyslami, keďže je to v démon funkcii, tak absolútne ma nezaujíma moja minulosť, moja lojalita, môj komfort a moje nejaké systematické správanie, alebo ako to povedať. Takže vieme si to odvodiť, samozrejme v tom nezrelom štádiu. Ak zoberieme to zrelé štádium, je to opak. Je to akoby buď nenávisť, alebo láska. Čiže ak je to tá láska, je to láska k minulosti, k sebe, k svojmu komfortu, k svojej disciplíne. Čiže čokoľvek sem dosadíme, vieme približne správanie tej konkrétnej funkcie. Čiže ak by sme tu zobrali, teda je to hero funkcia, je to najprítomnejšia introvertná intuícia. Keď sa pozrieme, čo to znamená introvertná intuícia, tak znamená to sila vôle, to, čo chce jednotlivec, dlhodobý náhľad do budúcnosti. Takže to je u mňa najprítomnejšie a tak ďalej. Takže asi tak. Ako vzniká archetyp? Vzniká asi tak, že spojíme kognitívne funkcie do tzv. Kognitívnych osí. Takže hrdina je na osi s nemluvňom, introvertná intuícia je na osi s extrovertnými vnímaním zmyslami, takže tie padnú na tieto dve miesta. Extrovertné vnímanie pocitov je na osi s introvertným myslením, rodič je na osi s dieťaťom, tým pádom prídu na toto miesto. A máme už aj vytvorený archetyp. Čiže ak by sme to tuto zmenili napríklad za inú os, extrovertné vnímanie, extrovertné myslenie za túto druhú funkciu a introvertné pocity za túto funkciu, pretože oni sú takisto spolu v jednej osi, tak by nám to vznikol úplne inakší archetyp. A vznikol by nám tu archetyp INTJ, INTJ. Čiže zoberiete si dve takéto osy, za každým to je vnímajúca a za každým to je posudzujúca. Vždycky musí byť prvý a druhý opačné polarity. Takže ak by toto bola extrovertná funkcia, to musí byť introvertná, pretože je to aj iná os. A takto vlastne vzniká archetyp. A potom vlastne poznáme rôzne tieto štvorpísmenkové testy. Najčastejšie napríklad je stránka 16 Personalities. Tam si spravíte test, vidie vám test, aký je vlastne váš archetyp a to vám udá tieto 4 písmenka, čo je vlastne vaše ego. A to je ďalší vývoj tejto vedy v podaní Briggs a Myers. Myers-Briggs Type Indicator. To vlastne znamená tá skratka MBTI. A ďalej túto vedu rozvíjajú teda Linda Beres, to čo som spomínal, Strauss and Howe, tí sú vynikajúci. Čiže ten pohľad zďaleka, donútra a ešte ďalej. A tak by som to asi opísal. A to by som možno povedal, že by bolo aj všetko. Na čo nám je vedomosť vo všeobecnosti takéto vedy? Poprvé je to určite seba poznanie. Viem, kto som, viem, čo chcem v živote, viem, čo mám dosiahnuť v živote, viem, čo od seba očakávať. Je to niečo ako typológia postavy človeka, typológia tela.
Viem, že keď mám postavu atletickú, pravdepodobne nebudem najlepší vspierač. Viem, že keď mám postavu bežeckú, viem, že takisto nebudem najlepší vspierač. Viem, že keď mám postavu spierača, nebudem pravdepodobne vedieť až tak dobre behať alebo robiť rôzne vytrvalostné disciplíny. To presne znamená v kontexte aj mysli. Zároveň blížim. Čiže seba poznanie. Druhá vec sú vzťahy. Či už romantické, či už kolegovia, či už rodina. Viem, ako fungujú viem, ako fungujem ja, viem, ako fungujú ostatní, či už moja rodina, či už môj partner. Viem medzi týmto jednoducho dosadzovať konsenzus. Existujú koncepty ako kompatibilita a síce, kto sa ku mne najviac hodí, s kým som pravdepodobne najviac kompatibilný, najmenej kompatibilný. Vieme to exaktne povedať. Samozrejme to ale neznamená, že také vzťahy sú najbenefitnejšie. Vždycky, čo sme si vlastne ukazovali v tej prvej časti, tá ľudská psyché je tvorená minimálne zo 4 veľkých oblastí. Čiže tá naša prírodzenosť, čo je vlastne náš konkrétny archetyp, naša výchova, to ako nás vychovali ľudia, naši rodičia, náš kontext, teda v situácii, v akej sa nachádzame, rôzne finančné, sociálne podmienky, a potom potom sú tu presvedčenia a naša nejaká viera, čomu dávame jednoducho nejakú mentálnu hodnotu. Čiže keď toto vieme, tak tá interakcia sa jednoducho je vedomejšia, zlepšuje sa. Keď vieme, aké sú typy naši kolegovia, vieme s nimi lepšie vychádzať. Keď vieme, napríklad robil som aj takéto veci, keď vieme, akú dušu má naša firma, vieme, aké má zároveň aj potreby a čo jej musíme dávať. Takže dá sa to aplikovať de facto všade. Ďalej je tu napríklad ďalšia veľmi zaujímavá téma, manipulácia, neutrálneho slova zmysle. Čiže ako manipulovať s ostatnými, či už v zmysle pozitívna alebo negatívna manipulácia. Keď poznám seba, viem, čo na mňa funguje v rámci manipulácie a viem na čo si mám dať pozor a viem, ako sa mám brániť proti manipulácii. Ak vieme, kto je protivník, vieme sa proti nemu buď lepšie brániť, alebo vieme jednoducho poznáme svojho protivníka a vieme, čo na nás a zároveň aj na neho najlepšie funguje, ak sa ocitíme v nejakej situácii, kedy to budeme chcieť využiť. A ďalej tu máme napríklad základné ľudské potreby, mentálne. Môžeme to nazvať aj ako 8 pravidel sebalásky alebo lásky pre partnera. Máme tu potom témy ako jazyky lásky. Dá sa to takisto pekne z toho odvodiť. Potom je tu naša základná mentálna potreba, ktorú chceme od života. Čiže tých tém a tých praktických rád je tu neskutočne veľa. A ja sa budem snažiť tvoriť takú samostatnú líniu, ktorú budem nazývať praktická psychológia. A vlastne všetko to vychádza z tejto analytickej psychológie, respektíve aj z mojej koučovacej praxe. A budú to zároveň také jednoduché cvičenia, jednoduché rady na to, ako dosiahnuť určité veci v živote, alebo ako prejsť cez nejakú konkrétnu či už ťažkosť, či už spraviť si cvičenie pre nejaký konkrétny typ, ako uchopiť, ja neviem, akýkoľvek vzťah z nejakého pohľadu. Takže je to jednoducho funkčná psychológia, tak ako človek potrebuje návod, ako vytvoriť návod, ako vytvoriť biznis, to by sme chceli všetci, ale ako jednoducho existuje nejaký manuál k stavbe, povedzme, IKEA skrinky, tak môže fungovať manuál k tomu, ako vychádzať s druhým človekom, ak vieme už tie podmienky a síce jeho typ, povedzme nejaký výstup z toho, čo od neho chceme a ako sa k tomu dopracovať. Takže toto je akoby taký úvod, veľmi ľahký úvod do celej problematiky. Zároveň skoro nikto na Slovensku zatiaľ netvorí
obsah takto zameraný. Takže budem rád, ak sa budeme o to zaujímať viacerí, alebo budeme tvoriť nejakú komunitu, alebo budeme spoločne robiť nejaké časti obsahu, čokoľvek, čo sa vlastne dá. A ak to budeme aj prepájať s ďalšími zaujímavými oblastiami, bude to o to lepšie. Napríklad maskulínna a feminínna energia v archetypoch. Toto je téma ako vyšitá pre aktuálny svet. Vlastne, kedy sa ženy cítia mužmi a muži ženami, respektíve čo je typické maskulínne správanie, čo je typické feminínne správanie a ako sa prejavuje v konkrétnej typológii. Sú maskulínne typy, sú feminínne typy. Takže je to neskutočne veľa tém, ktoré sa dajú rozoberať. Takže ja by som to túto na dnes uzavrel. Ďakujem veľmi pekne, že ste so mnou vydržali tak dlho. A ako spomínam, rád budem tvoriť ďalej. Ako som spomínal, som coach a takisto niektoré tie cvičenia vychádzajú z mojej praxe. Veľa z nich vznikajú v praxi, alebo teda z praxe, lebo tá prax je najlepšie laboratórium a na vývoji čohokoľvek. Takže to budete mať chuť, alebo budete sa chcieť porozprávať, alebo budete chcieť povedzme aj skúsiť nejaké z týchto cvičení, alebo vyslovene chcete do niečoho radu, veľmi rád sa s vami spojím, či už cez môj web, či už cez nejaké správy, cez komentáre. Budem veľmi rád a koho to zaujíma, nech sa páči. Sú takisto rôzne formy, či už na webe, alebo dáme sem nejaké linky, ako sa dá vytvoriť si online stretnutie so mnou, takže možností je veľmi veľa stretnúť sa. Dobre, ďakujem ešte raz veľmi pekne. Prajem vám pekný deň, pekný štart do nového roka, užite si ešte sviatky a určite sa vidíme v nejakom ďalšom videu. Majte sa.